Ahoj, volám sa Marcel a dnes ti vysvetlím, ako nájsť ten správny produkt pre tvoju podlahovú úpravu. Poďme na to. Ktorý produkt je pre teba ten správny, závisí od toho, akú podlahu pokrývaš, aké vlastnosti produktu sú pre teba dôležité a aký dizajn si želáš. Predpokladajme, že ťa zaujíma funkčná podlaha v skladovej hale, dielni alebo prevádzke. Stierka má predovšetkým chrániť podlahu. Tu by si mal siahnuť po živicovej podlahe s cieľom neminúť viac peňazí, ako je nevyhnutne potrebné. Polož si teda predovšetkým otázku, či stačí cenovo výhodný tenkovrstvový systém, ktorý si naváľaš valčekom, alebo či je potrebný samonivelačný, silne zaťažiteľný hrubovrstvový systém. Pre podlahy s premávkou osobných automobilov a vysokozdvižných vozíkov úplne postačujú cenovo výhodné tenkovrstvové systémy ako náš EP Coating alebo EP Allrounder. Ak však tvoja podlaha musí vydržať viac ako 1000 chodcov denne, premávku nákladných vozidiel a ťažkú dopravu, odporúčame ti siahnuť po hrubovrstvovom systéme. Tu môžeš staviť na systémy ako náš EP Industry alebo EP Allrounder Plus. Okrem rôznej zaťažiteľnosti existuje medzi tenkovrstvovými a hrubovrstvovými systémami optický rozdiel. Tenkovrstvové systémy sa vyznačujú tým, že zachovávajú štruktúru, to je povrchová štruktúra podlahy zostáva vďaka tenkému naneseniu zachovaná. Pri hrubovrstvových systémoch má stierka za následok rovný, hladký povrch. V ďalšom kroku dávaj pozor na to, aký podklad je k dispozícii. Nie všetky produkty sú vhodné pre každý podklad. Zatiaľ čo všetky naše podlahové produkty sa aplikujú na betón, cement, dlažbu alebo staré stierky, ako napríklad epoxidovú živicu, len niektoré produkty sú vhodné pre liaté asfaltové podlahy alebo magnezitové a anhydritové potery. Okrem toho by si mal dávať pozor na to, či má tvoja podlaha zvyškovú vlhkosť, ktorá sa môže vyskytovať predovšetkým v pivniciach, garážach a podzemných garážach. Tu odporúčame predovšetkým staviť na vodoriediteľné podlahové systémy, ako náš EP Allrounder alebo EP Allrounder Plus. Ako môžeš jednoducho skontrolovať svoj podklad, vysvetlím v samostatnom videu o určení typu podlahy. Pozri si pokojne aj toto video. Ak si nie si istý, aký podklad je k dispozícii a či je prítomná zvyšková vlhkosť, odporúčam ti staviť na naše univerzálne systémy EP Allrounder a EP Allrounder Plus. S nimi nemôžeš veľmi urobiť chybu. Pokiaľ tvoj podklad nemá sklony k vibráciám spôsobeným napríklad výrobnými strojmi, alebo k tepelnej rozťažnosti, ako napríklad v chladiarniach. V tomto prípade ti odporúčam použiť náš trhliny premosťujúci a elastický polyuretánový živicový systém PU Flex. Naše systémy nájdeš v rôznych triedách protišmykovosti, aby si znížil riziko pošmyknutia. Okrem toho sú podlahové systémy k dispozícii aj s farebnými čipsami, aby si vytvoril optické akcenty. Dúfam, že som ti pomohol. Veľa úspechov pri tvojom projekte.